Po úspešnom jarnom turnaji v Trebišove, kde obsadili pekné tretie miesto, zorganizovali holíckí hádzanári 17. júna ďalší turnaj doma. Už piaty ročník memoriálu Petra Hržiča bol zároveň symbolickou oslavou 55. výročia organizovanej hádzanej v Holíči. Otvorenie turnaja v športovej hale na Kolárovej ulici sa uskutočnilo aj za prítomnosti primátora, ktorý prišiel privítať účastníkov a hráčom zaželať veľa zdaru a čo najlepšie výsledky. V zápasoch hraných systémom každý s každým 1x20 minút súperili tradiční rivali, domáci Holíčania, Hustopeče a Trnava. A ako nováčikovia, celok z Rožnova pod Radošťom a poľský Grodkov. V úvodnom zápase holícky tým prehral s Hustopečami tesne 8-10. V ďalších dueloch porazil Grodkov 10-6 a Valachov z Rožnova 6-5. V záverečnom súboji nestačil na Trnavu, ktorej podľahol 4-13. Trnava sa stala celkovým víťazom. Druhú priečku obsadili Hustopeče, Holíč skončil na treťom mieste. Najlepším strelcom sa s 12 vsietenými gólmi stal Peter Lužák z mužstva Trnavy. Za najlepšieho brankára bol vyhlásený Jan Čížek z týmu hádzanárov Holíča. Z rúk primátora si prevzal zvláštne ocenenie Bronislav Urbanský z Grodkova, ktorý súťažil ako najstarší hráč turnaja. Organizátori na záver vyjadrili poďakovanie mestu Holíč a sponzorom za finančnú i hmotnú podporu.